Dobrý večer, milí priatelia. Indonéska polícia vyšetruje prípad mladej ženy, ktorá tvrdí, že ju oplodnil vietor. Citujem, po popoludňajšej modlitbe som ležala tvárou nadol a zrazu som zacítila, ako mi tam prudko vnikal vánok, tvrdila 25-ročná Siti. O pár minút začala pociťovať silnejúce bolesti v bruchu, tak zašla do nemocnice, kde porodila zdravé dievčatko. Správa o zázračnom počatí sa rýchlo rozšírila a pred pôrodnicou sa zišli stovky nadšencov. Všetko sa vysvetlilo po zistení, že Siti často navštevovala miestnu plaváreň. A hlavná gynekologička to zdôvodnila takto. Obzvlášť silný typ mužských spermií môže spôsobiť tehotenstvo aj bez fyzického prieniku, pretože nikto nevie s určitosťou povedať, ako muži reagujú pri pohľade na ženy v bazéne. No, len tak si zaplávala a bola v tom. No, no. A takto sa tak dlho všeliako usiluje. No, však rozobereme pani Olga Feldeková a pani Milan Lasica, Milan Kňažko a Tomáš Hudák. Ale to je fakt, že kto by to povedal, že ísť do bazénu je tak veľmi nebezpečné. Ale ja tomu verím, pretože na Oravskej priehrade týmto spôsobom otehotnelo už niekoľko žien. Áno, a tam ešte k tomu aj vánok. A tam sú silnejšie vetrie. Taký vánok mal jeden, že až. Ešte, že tam nechodím inak. No tu sa mi len žiadam dodať, že city, ale na juka. No, tak je to čudné, ale poviem vám niečo, ako zas musím k tej politike, ale stalo sa to. Tuším, že to je náš pán minister zdravotníctva, že vyhlásil, že tak sa on stretol s vierou aj s Bohom, že niekde stal a pocítil vánok, že také... A za akou vierou? A viera otehotnela? Asi katolícka priezviskom sa volala, ale že on to pocítil cez nejaký vánok, že prišiel k nemu zrejme ten Duch Svätý, tak našťastie nie je taký, čo sa počne. Ale takto sa on stretol s vierou cez vánok, tak to nepodceňujte zase. No, už zavrhli ten vietor úplne teda? Tak vetri tiež je ako nehodno podceňovať, ale toto on naozaj ja mám to tak, na videu. Áno, áno, len tam nikto neotehotnil. No tak našťastie. To nevieš. Tak ale zrazu prefúklo má úplne iný význam v tomto. Mne len príde, že je to také zvláštne, lebo vietor je dosť nezodpovedný otec. On naozaj oplodní a už je preč. Tam vietor, a ja si myslím, že ak by naozaj to chceli nejako dotiahnuť do konca, tak alimenty alebo výživné by mali platiť zo zisku veterných elektrární. No, že to by bolo také fér. Lebo... Ty ale si to už riadne zobral. Takto, keď vás tak počúva, si myslím, že sú aj nebezpečné tie fúkacie nástroje pre hudobníkov, lebo nevieš, kedy odkiaľ môže niekto otehotnieť. Aj pod veterným mlynom vraj otehotnieť. Poďme ďalej. Ja som mal kamaráta a ten bol strašný taký na ženy. No proste Kasanova, trikrát deňa, tam mal ateliér, tam byť a volali ho vietor. Neviem, či to nebolo. No vidíš? No. Vidíš, tak to je, má to niečo do seba. A chodil na Oravskú priehradu? Spomínal aj teba, áno.